aj niekde sa piesok lial. A kde sa sypal vodopád, bývala všielka nespätná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká malá nespätnica Mája. Lieta s letom sem i tam. Suché a tvrdé. Vôbec mi to nechutí. Zastaviť stát, František. Pán veliteľ, som pripravený vykonať váš rozkaz. Upozorni ostatných, aby si nevšímali hnedé steblá. Sú suché. Nebudú im chutiť. Rozkaz, aj my sme si to všimli. Dlho tu už nepršalo, preto vyschla všetka tráva. V najbližšom okolí sme na šťavnatú trávu nenarazili. Toto znamená nenarazili. Ako veliteľ prieskumného oddielu si povinný hľadať potravu ďaleko vpredu a nie motať sa v strede roja, jasné? Rozkaz! Tak si vezmi svoj oddiel a ešte raz začni hľadať. Rozkaz, všetci za mnou! Do jedlachu veľkú máme kose, vesku zane máme. Počuli ste, čo máme robiť? Najlepšie bude začať odtiaľto. Všetci za mnou! Do jedlachu veľkú máme kose. Máte splniť dôležitú a zodpovednú úlohu. Nájsť strávu pre 20 000 kobyliek. Spolieham sa na vás. Verím, že nájdete naozaj niečo šťavnatého. Odiel stáť! Rozprchnúť sa na skúšku trávy a rastlín. No a teraz čo? Ktorým smerom? Najlepšie ísť priamo za nosom. Nie, to sa mi iba zdá. To nie je možné. Ale áno, je to on, môj milý bratranec Flip. Hej, zabud sa, musíme to vyskúšať. Čo sa deje? Čo to má znamenať? Po všetkých pohromách, ktoré nás postihli, ešte tieto nám tu chýbali. Dobrý deň, drahý bratranec Flip. František, čo má stále prázdny žalúdok? Po toľkých mesiacoch, čo sme sa nevideli, mohol by si ma aj slušnejšie privítať. Radšej by som bol, keby sme sa neboli stretli. Ste vandali, žeriete všetko, čo vám príde do cesty. Máš pravdu, ale čo máme robiť, keď náš žalúdok je 3 razy väčší ako tvoj? Máme skapať? Ale čo? Počkaj, rád by som sa ťa niečo spýtal. Nevieš, či tu niekde na blízku pestujú ľudia kukuricu, obilie, cukrovú repu a podobne?
Nie, neviem. A keby som aj vedel, tak ti to nepoviem, vieš? Rozumiem. To znamená, že hej. Iba mi to nechceš prezradiť, ja? Pre mňa, za mňa myslí si, čo chceš. No hop. Maja! Ako by ťa kto si volal? Tu som, tu som. No, ako sa vám páči naša lúka plná pestrých kvetov? Je nádherná, neľutujem, že som prišla. Ani ja, bolo to u teba milé, že si nám prezradil, kde rastú také krásne kvety. Naozaj sú krásne. Nič nevidím. Pomoc! Som slepý! Poďme preč, veľko, rýchlo! Pomoc! Pomôžte mi, kto ste tu? Nevidím! Vôbec neviem, kde som. Pomoc! Pomôžte mi! Tu zle! Hneď sa budeš cítiť lepšie. Oj, mne už nič nepomôže, nič nevidím, som slepý. Netáraj, radšej si daj dolu okuliare. No toto ja vás vidím. Dobre, že som ich mal na nose. Poď sprchu. Nastav chrbát. Hop. Uk. Povedz, aký to bol prášok? Nebezpečný. Ľudia ho rozprašujú, aby zničili všetok hmyz na rastlinách a kvetoch. Naozaj je pre nás taký škodlivý? Pre istotu sa osprchujem ešte raz. Hej, Flip! Hej, hop. Ach, ty príbuzný hrôza. Čo ti je? Čo sa ti stalo, Flip? Vyzerá, že niečo by ti umrel priateľ alebo niekto z rodiny. Ešte oveľa horšie, môj milý Vilko. Práve sa tu objavil môj rozkošný bratranec. Zvláštne, namiesto toho, aby si sa radoval, že prišiel, si smutný. Nemáš ho rád. Jeho a rád? Kukuk. Vidieť, že ho nepoznáte. Je pažravý, nafúkaný, nevzdelaný a hlúpy. A vôbec nevie nič iné, iba všetko žrať, čo je zelené. Povedz mi, aký druh hmyzu je tvoj rozkošný bratranec Flip? Úplne obyčajná kobylka. Kvôli niekoľkým kobylkám na lúke sa ešte nemusíš tváriť tak nešťastne. Veď sú to celkom milí príbuzní. Len počkajte, veď vás ten smiech prejde. Zatiaľ je tu iba prieskumný oddiel, ale potom sem priletí veličizný roj. A keď prídu, budú tu. Roj? No, a prečo sa nesmeješ, he? Celý roj, to je hotová pohroma. Požerú všetko listie i celé bile. Jedno staré príslovie hovorí, nešťastie nikdy nechodí samo. Prečo z nich máte taký strach? Počula si, zožerú všetko až po koreň. Odletia len potom, keď už neostane nič, len holá púšť. To znamená, že zožerú aj kvety? Veru, aj tie. Pamätáte sa na požiar v lese pred pol rokom? Podobne to tu bude vyzerať, keď odídu. To je ale strašné. Keď nebudú kvety, nebude ani nektár. A čo budeme jesť my a ostatní? Máš, Veru, pravdu. Stojte! Zastavte!
čelom vzad! Rýchlo na prieskum! Pozor! Raz a dva a raz a dva! Raz a dva a raz a dva! Raz a dva a raz a dva! Nadarmo sa schovávaš, moja milá. Pred kobylkami ťa to nezachráni. Čo? Kobylky? Jaj! Teta! Hej, pani Nosaníková, rýchlo si odneste dieťa blížia sa kobylky! Teta! Oh, ďakujem vám. Poď, môj maličky, poď. Tak, tu budeš v bezpečí, môj maličky, pokiaľ sa nevrátim. Pa, pa! Pa! Dobre to požuj, moja milá. Dobre to požuj. Čo sa to s ním porobilo? Neviem. Musím rýchlo jesť, pokým ešte mám čo. Keď prídu, budem celý týždeň hľadieť cez prsty. Prestaň, Flip, spamätaj sa. Keď sa budeš takto napchávať, čo skoro ťa začne bolieť brúško. Na to mi záleží. Hlavná vec, aby som tým pažravcom nechal čo najmenej. Poznáš ich. Od rána do večera myslia len na svoj žalúdok. Nemôžeš od nich chcieť, aby brali na nás ohľad a obišli našu lúku. Preto ju radšej pojem sám. Poznáte ma, vôbec nie som lakomý, ale tým pažravcom nenechám vôbec nič. Nepreháňaj to s tým jedením. Strstneš a nebudeš môcť skákať. Jedno staré príslovie hovorí, hlava ako baňa a rozumu nič. Daj mi pokoj a neotravuj. Je mi úplne jedno, či priberiem, alebo nie. Rád by som vedel, aký je rozdiel medzi ním a kobylkami. Všetko žerie a ničí práve tak, ako oni. Končíme. Všetci sme unavení, ale zajtra musíme bezpodmienečne nájsť lúku so šťavnatou trávou. Tak toto už ďalej nejde. Rozumeli ste? Rozkaz znie, okamžite spať. Vykonáme! Čo myslíš, je to on? Tichšie. Kto ste? Čo tu chcete, a? Prepáčte, prosím, nie ste náhodou František, bratranec nášho Flipa? Áno, to som ja. Prečo? Poslal vás na výzvedy, hm? Môžem sa vás niečo spýtať, pán František? Našli ste už lúku so šťavnatou trávou? Hm? Nie, to nie je také jednoduché. Možno zajtra, ale týmto smerom rozhodne nič nie je. Večer pred súmrakom som mal taký pocit, že tam ďalej by mohla byť naozaj pekná lúčka. Na vašom mieste by som sa jej radšej vyhla. A to už prečo? Hľadáme a jeme trávu, kde chceme. Prirodzene, iba mi prišlo na um, že tráva na tej lúke vám nebude chutiť. Je takisto slabá ako táto. Však, Milko? Presne zajtra tak. Sa na ňu pozriem sám. Včeli rozumia kvetom, nie tráve. A keby som vás poprosila, Ujo František, aby ste nešli na tú lúku? Neotravujte. Ale na našej lúke žije veľa druhov hmyzu. Keď prídete a zožeriete všetky rastlinky až po korienky, z čoho potom budeme žiť, Ujo František? Porozmýšľajte o tom. Nemám o čom premýšľať, ale keď si taká múdra, povedz mi, čo máme jesť podľa teba my kobylky, aby sme prežili. No vidíš, nevieš, nezabúdaj, že každá palica má dva konce. A teraz sa už berte domov, som na smrť unavený. Máte pravdu, niečo musíte jesť, ale aj tak vás prosím, nechoďte na našu lúku. A ja vás prosím, Ujo František. Zbytočne sme sem chodili. Toho už nik nezobudí, Maja. Musíme sami niečo vymyslieť. Zavoláme všetkých a poradíme sa ako ďalej. Čo povieš? To je dobrý nápad. Mužstvo vstávať! Musíme sledovať včely! Zavedú nás na šťavnú lúku!
To je na chuť veľkú, máme po sebe spúzanekáme. To je na chuť veľkú, máme po sebe spúzanekáme. Ujo Pavúk, ste doma? Áno. Čo je? Viete, že sa k nám blíži veličizný roj kobyliek? Rozmýšľali ste už, ako by sme mohli zachrániť lúku? Čo vravíš? Nepočujem dobre, dieťa moje. Poď bližšie a povedz mi to ešte raz. Viete, ja neverím, že sa uspokoja iba s našou lúkou. Určite prídu aj sem dole, sa všetko tu obžerú. Maja, nechod tak blízko. Uvidíte, do rána sú tu. Naozaj, čo nepovieš? Ušla. Ľutujem, Maja. Dnes nemám čas. Ponáhľam sa na koncert cikát, vieš? Toto je dôležitejšie. Keď prídu kobylky zničia celý les, čo budete potom robiť? O moje potomstvo si nemusím robiť starosti. Vajíčka som zahrabala hlboko do zeme. Kobylky sa tam nedostanú. Ja môžem ísť spokojne na koncert. Dovidenia, Maja. Dovidenia, Vilko. Kobylky neznášajú vôňu rúží. Tu vnútri som celkom v bezpečí. Aj keď dookola všetko obžeru, moja rúža zostane. Povedz, na čo by som si zbytočne lámala hlavu? To hej, vy ste v bezpečí, Pepi. Ty si moja malá kamarátka, Maja. Keď chceš, môžeš tu pokojne zostať. Nebojím sa o seba, ale o lúku a les, kde všetci žijeme. Musíme preto držať spolu a spoločne niečo podniknúť. Čože už ráno sú tu? Čože už ráno sú tu? Čože už ráno sú tu? Áno, a keď chceme pred nimi zachrániť les, v ktorom všetci žijeme, musíme ich zastaviť spoločnými silami. Len nech prídu, po dlhom čase budeme mať zase na obed kobylky. Výborne, veď keby na nich počkáme. Nikto nemyslí na druhého, každý iba na seba. Maja, Maja, poď sem. Čo je, Vilko? Flipovi je veľmi zle. Chudáčik, a čo ho bolí? Brúško, od toho, že pojedol toľko trávy. Auto bolí. Tie hrozné krče. Už je so mnou koniec. Vidíš, prečo si nás neposlúchol? Prečo si sa napchával tou nechutnou trávou? Ja som sa raz prejedol peľových knedlíčkov a potom som z toho dostal poriadnu hnačku. Milé, od teba, že mi to hovoríš, ale bol by som radšej, keby ste porozmýšľali, ako by ste mi pomohli. Ešte toto nám chýbalo práve teraz, keď musíme niečo podniknúť proti kobylkám. Veľkú máme, po sebe skúš zanecháme. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako vidíte, Lúku sme našli. Pekná, veľká. Budete mať dosť času, aby ste sa vysťahovali. Možno sa tu zdržíme 10 dní. Je nás 20 tisíc. 20 tisíc? No to je hrôza. Áno, približne toľko. Sme veľmi šikovní, takže dlho sa tu nezdržíme. Ako náhle nebudeme mať čo jesť, poputujeme ďalej. Mužstvo, rozchod! Vyskúšajte kvalitu trávy! Rozchod! To je vlaku, máme po sebe. Stojte, nejedzte! A to už prečo? Lebo tráva na našej lúke je veľmi jedovatá. Byť vámi, tak do nej ani nezakusnem. Čo to má znamenať? Myslíš si, že ti naletím na tvoje klamstvo? No dovolte, to si vyprosím. Nikdy neklamem. Tráva je naozaj zlá. Pozrite na Flipa. Včera sa jej najedol. Počuj, Flip, naozaj si chorý. Obhryzol len zo pár stebielok z tej nešťastnej trávy a odtedy tu chudák leží v krčoch. Však sme ťa pred ňou varovali, Flip, ha? Áno, žiaľ, je to tak. Pár týždňov si poležím. Ľudia posypali trávu prášku proti hmyzu. Neveril som aj, najedol som sa a teraz mám strašné krče. Počujete? Prášok proti hmyzu? Na ten sme citlivé. Veru, hľadajte si potravu radšej niekde inde, aby ste potom neľutovali ako ja. Povedz, drahý bratranec, nie, že by som ti neveril, ale skutočne je to tak, že si chorý? No dovol, predsa vidíš, že som vážne chorý, tak prečo by som ťa klamal? Hlúpe, ako dôstojník prieskumného oddielu musím priniesť domov dôkazy. To znamená, že musím ochutnať otrávenú trávu, aj keby mi z nej malo byť zle. Keď potrebujete dôkaz, vezmite si Flipa. Aj tak je už chorý. Mohol by z nej ešte trochu zjesť. Čo poviete? Akrát zahryzni a potom sa rýchlo zvali na zem a rob sa, že máš krče. Ty aj mám. Oh, nie. Flip, začni, prosím ťa. Oh.
Odporné, obetujem sa pre teba a pre Vilka. Už to začína a už je to... Ty krče, celý žalúdok mi horí. Nevydržím to. Prečo som to len jedol? Ty krče, nevydržím, trpnú mi nohy. Môj žalúdok, čo ti je? Už je so mnou koniec. Majte sa dobre. Na tomto svete. Už je so mnou koniec. Nejedzte trávu. Flip! Odíďte všetci a nechajte ma. Už je po mne. Rýchlo preč, tráva je otrávená. Nedotýkajte sa jej. Rýchlo musíme varovať ostatných. Kobylky sme síce zdravé, no otráviť sa nenecháme. Dám obklad. Krče ti prestanú. Uvarím ti aj zahrniec harmančekového čaju, dobre? Pripomína jedno staré príslovie. Harmanček a kvetinky sú liečivé bylinky. Ach, nie to, že ma boli brucho. Ešte musím počúvať tie tvoje príslovia. Čo som komu urobil? Pozri sa, kobylky pomaly odchádzajú. Onedlho tu bude zasa pokoj. Vidíš tie čierne bodky? To sú samé kobylky. Odrietajú. Šťastnú cestu, kobylky. A nikdy sa sem nevráte. Všeličo už prežila naša malá Maja, odkedy pred mnohými týždňami vyšla z včelieho úľa. Jej budúce dobrodružstvo je zvláštne a iné ako tie, čo doposiaľ prežila. Prezradí vám, že Maja stretne naozaj pravého kvietkového škriatka, ktorý býva v lotosovom kvete a zjavuje sa iba pri splne mesiaca. Dobrú noc.